Vítame vás pri sledovaní videa ďalšieho ročníka Redbat. Pohodlne sa usaďte a vychutnajte si to aspoň tak, ako sme si to v máji roku 2024 vychutnávali my. Dovoľte mi predstaviť účastníkov Redbat 2024. Začneme Emilom. Emo je vlastne jeden z otcov zakladateľov myšlienky Redbat. Emo osedláva skúter Honda Forza 125. Tu mi nedá pripomenúť, aj malý objem vie robiť veľké veci. Druhým zakladateľom je Maťo. To je náš ekonóm, ako sa na správneho ekonóma patrí, jazdí na BMW R1250 GS. Počíta vypité pivá a nie kilometre. Ďalším jazdcom je Radoš. Je to taký náš dokumentarista. Ten ide na svojej Aprílii Pegaso 650. Tu spomenieme moto: keď to nie je na kamere, nestalo sa to. Pokračuje Ivan. To je naša brzda peletónu. Jazdiaca na Honde Varadero 1000. A čo dodať? Iba toľko, že bez brzdy by sme boli príliš rýchli. Soky, tomu ako aj minulý rok, prischla mu rola navigátora. Tento rok presedlal zo skútra na požičanú KTM 980 Adventure. Stále tvrdí, že vie, kam ide. My mu veríme. Čo iné nám zostáva? Peťo číslo 1, alias Pekár, alias Schweizer Motorradfahrer. Ako jediný zástupca chromových výfukov ide na Kawasaki VN 800. Cestou nám dodáva sacharidy aj alibi. A tento rok tu máme aj hostia. Je to Peťo číslo 2. Rovnako ako Soky ide na požičanej KTM 980, ale STR. Keďže je to náš najskúsenejší jazdec, tak si to môže dovoliť. Hosť, ktorý ide od prvej minúty naplno. Toto je celá naša skupina, čo sa v máji 2024 vydala na už druhý ročník Redbat. Redbat. Je to už proste taká tradícia, ktorej sa nevieme zbaviť.